Vedci z Kalifornskej univerzity v San Franciscu vytvorili prototyp tzv. Bioumelej obličky. Tá by mohla plniť hlavné funkcie skutočného orgánu bez toho, aby sa museli nasadiť lieky potláčajúce imunitu alebo riedidlá krvi. Zariadenie sa skladá z dvoch hlavných častí. Hemofilter je vyrobený z kremíkových polovodičových membrán, ktoré odstraňujú odpadové látky z krvi. Biologický reaktor obsahuje upravené bunky obličkových tubulov, ktoré regulujú objem vody, elektrolyty a ďalšie metabolické funkcie. Membrány chránia tieto bunky pred imunitnou reakciou. Vedci vykonali experiment, ktorý dokazuje funkčnosť konceptu a predviedli, že bioumelá oblička pracuje samostatne s krvným tlakom, bez potreby čerpadiel alebo externých zdrojov energie. Bunky tubulov pritom prežili a fungovali počas celého testu. Miniatúrny štvornohý robot Minipupper, ktorý pripomína psa, je určený pre vývojárov a kreatívnych používateľov. Jeho otvorený zdrojový kód im umožňuje naprogramovanie rôznych činností, pričom sa dá diaľkovo ovládať v reálnom čase. Tento robotický pes môže byť vybavený rôznymi zariadeniami tretích strán, ako je modul LIDAR na mapovanie okolia či kamera snímajúca hĺbku priestoru na identifikáciu a sledovanie predmetov. Robot má tiež animovanú tvár na LCD obrazovke, ktorá môže zobrazovať rôzne výrazy. Minipupper je mimoriadne agilný vďaka 12 stupňom voľnosti, takže môže chodiť rôznymi spôsobmi vrátane kráčania, vyskakovania alebo poklusu. Integrovaná batéria s kapacitou 800 mAh poskytne na jedno 30-minútové nabíjanie výdrž približne 25 minút používania.